Kedy ste začali učiť na gymnáziu? No, v roku 1996 som sa dostal na gymnázium. Podľa pôvodného plánu len na 1 rok, som si myslel, a natiahlo sa to až do dnešných dní. A mal som prerušenie 3 roky, keď som pracoval na okresnom úrade v Lučenci. Ktorí kolegovia na vás zapôsobili? No ja si myslím, že asi všetci. Keď som sem prišiel, tak ma upozornili, že je to taký zvláštny kolektív a naozaj aj bol. Starší kolegovia boli takí, ktorí na nás ako keby dozerali, že čo robíme my mladší a že či odvádzame dostatočnú robotu, takže skôr od nich som cítil taký tlak alebo aj takú podporu. A už to vtedy boli také legendy, ktoré tu pracovali. A tí mladší kolegovia, tak z toho som bol potom tiež nejako si úžasnutý, lebo to som nikdy nevidel nikde, že v mladom veku, 30-tnici, a už boli také kapacity, Laco Molnár, Robo Tomoja, Žuža Svora, ktorí robili niečo úplne navyše, čo v podstate nebolo očakávané od nich. Takže to bola pre mňa úžasná motivácia ten prvý rok, že keď som toto videl, že ako sa pracuje. No a z tých starších ja rád alebo s úsmevom spomínam na pána Kluku, ktorý si ma stále odchytil počas niektorej väčšej prestávky a zborovne mi ukazoval pokusy z fyziky, takže som vlastne mal plus hodiny z fyziky, pretože na strednej škole som toto nezažil, takže množstvo takýchto pokusov som mal možnosť vidieť online. Neviem, prečo to robil, ale proste asi si ma obľúbil a jednoducho vždy povedal, no poďte sem, ukážem vám niečo. A išiel pokus fyziky. Aké výzvy a krásne chvíle ste tu prežili? Výzvou je pre mňa každý deň na tejto škole a v podstate, ak sa podarí naplniť tá výzva, tak je to aj krásny deň v tom momente za nami. Tie výzvy boli vždy také, že niečo nové zaniesť do vyučovania na tejto škole. A to naozaj od počiatkov, ako som tu, lebo vidím stále niekto prichádza s novými nápadmi, s inováciami, niečo nové sa deje a to je vždy výzva. Výzva je vstupovať do triedy každý deň a niečo nové doniesť tým žiakom. A ja osobne, keď som spočítal, tak do niektorých tried 400 krát vstupujem počas tých 4 rokov a 400 krát musím niečo nové priniesť, musím zaujať tých istých žiakov. Denne, niekedy 2, aj 3 krát vstúpim do tej istej triedy a vždy to musí byť nové. To sú obrovské výzvy, ktoré človek musí nejakým spôsobom zvládať, aby bol vždy aktuálny, aby ho počúvali, aby som ja z triedy odchádzal s dobrým pocitom. A keď je tam ten dobrý pocit, tak to už je tá krásna chvíľa. Čo si myslíte, aké hodnoty reprezentuje naša škola? Sme rodina. A ja vlastne už všetkých vnímam ako rodinu. Vieme o sebe takmer všetko, spolu sa tešíme, spolu smútime a v podstate takisto pristupujeme aj k našim študentom. Vždy, keď sa spýtam niekoho zo študentov, že ako sa tu cíti a podobne, a čo sa mu páči, vždy odpovie, že priateľská atmosféra s učiteľmi. No to je obrovská hodnota, ktorá tu je. Ja som na to nebol zvyknutý, keď som bol v stredoškolách, pretože medzi nami študentami a medzi učiteľmi bol obrovská priepasť a táto vlastne ani nie je. Tu v podstate ja poznám skoro každého po mene a o mnohých viem veľmi veľa vecí aj z osobných životov. Takže tá rodina ako taká vlastne to je asi najväčšia hodnota, ktorú túto škola reprezentuje.